Milí priatelia, chcel by som vás pozvať, aby sme sa spoločne zúčastnili verejnej zbierky, ktorú už po 15. rok organizuje Katolícke hnutie žien Slovenska. Tento rok, keďže nemôžeme naše príspevky odovzdať pri pôstnej polievke, ako sme to robievali po minulé roky, je potrebné, aby sme si na internete vyhľadali stránku podielmesa.org a tam zistili, akým spôsobom môžeme prispieť. Keď sme po minulé roky odovzdávali naše prostriedky pri pôstnej polievke, vždy to bolo spojené s tým, že to, čo sme získali, ušetrili tým, že sme sa zriekli jedla a to sme nakoniec potom finančne darovali. Vlastne ten princíp zostáva zachovaný aj teraz. Takže všetkých vás srdečne pozývam, aby sme tak urobili aj tento rok a o podrobnejšom využití finančných prostriedkov, ktoré sa takto získajú, nás teraz bude informovať duchovný otec Peter Gombita. Peniaze, ktoré sa vyzbierajú pri pôstnej polievke, budú použité na výstavbu nových bytov v Bernatovciach pre rodiny. Pri pôstnej polievke, aj keď sa nemôžeme osobne stretnúť, nemôžu sa stretnúť s vami ani otcovia biskupy, ale môžeme prostredníctvom stránky podielmesa.org, kde môžete prispieť svoj milodar a tak pomôcť rodine, deťom, pretože najväčšie bohatstvo, ktoré človek má, je rodina, bohatstvo pre spoločnosť, kde sú šťastné, spokojné deti, kde môžu spokojne študovať. A každé dobro, ktoré urobíme pre druhých a pomôže sa k lepšiemu zmeniť iného človeka, pomôže to aj nám, pretože nás naplní pokojom, radosťou a Božím požehnaním. Veľká vďaka, veľké Pán Boh zaplať za vopred milodary, ktoré nám určite aj vám pomôžu.